programovacom období 2014 až 2020 vyčlenila Európska únia pre Slovensko na projekty integrovaného regionálneho operačného programu 2,12 miliardy eur. Z toho by mal Trenčiansky samosprávny kraj dostať približne 142 miliónov eur. Tie alokácie pre kraj nie sú ešte definitívne vzhľadom na to, že bude potrebné posúdiť všetky regionálne integrované stratégie a na základe až tých stratégií bude nejaké dopresnenie alokovaných čiastok, takže túto sumu predpokladám, že budeme poznať pre každý kraj do konca druhého štvrť roku. Integrovaný regionálny operačný program má 6 prioritných osí. Mechanizmus realizácie je založený na regionálnych stratégiách a na stratégiách udržateľného mestského rozvoja. Hľadá sa tam väčší synergizmus použitých prostriedkov vzhľadom na to, že pokiaľ sú vynaložené prostriedky, mal by sa ten synergizmus objaviť vo viacerých oblastiach a možno aj na väčšom území, ako je samotná obec alebo samotné mesto. Prvou z prioritných osí je bezpečná a ekologická doprava v regiónoch. V rámci nej budú môcť predkladať samosprávne kraje projekty na rekonštrukcie alebo modernizácie ciest 2. a 3. triedy. My sme už pomaličky na to aj nachystaní, už pracujeme na tých jednotlivých pripravovaných výzvach, ktoré sú, chystáme rôzne projektové dokumentácie. Keď ste spomínali tie 2., 3. cesty, samozrejme chceme ísť do toho, lebo pomerne tých ciest v rámci Trenčianskeho kraja je dosť v devastovanom stave. Otvorená zostáva otázka nevysporiadaných pozemkov pod týmito komunikáciami. Hľadáme riešenie s ministerstvom dopravy, aby dalo usmernenie na okresné stavebné úrady s pôsobnosťou kraja, ako by mali pristupovať pri využití prostriedkov na modernizáciu ciest z hľadiska vlastníka pozemkov. Rekonštrukcia a modernizácia infraštruktúry sa týka aj nemotorovej dopravy, pre ktorú bude zabezpečená tiež propagácia a zvyšovanie atraktivity cyklistickej dopravy. V ďalších prioritných osách sú vyčlenené peniaze napríklad na vybavenie a modernizáciu školských učební, knižníc, stredných odborných škôl, budovanie menších sociálnych zariadení. Podporená bude i udržateľná zamestnanosť v regiónoch a mobilita pracovných síl v kultúrnom a kreatívnom sektore. Samosprávy budú môcť predkladať projekty na vybudovanie kanalizácie, vodovodov v obciach, obnovu bytových domov, zelenú infraštruktúru. Program počíta i s podporou miestnych akčných skupín a technickou podporou. Podľa ministra pôdohospodárstva samosprávy sú dnes už dostatočne pripravené na vypracovanie potrebných dokumentov a ich predloženie na schválenie. Prvé výzvy by mali už dopytovo orientované, ktoré budú zahrnuté v regionálnych stratégiách, by mali ísť od 3. kvartálu tohto roku. Pôjde o 9 konkrétnych víziev. Realizované by mali byť do konca roku 2015. Cieľom konferencie bolo prediskutovať s ľuďmi z praxe možnosti a spôsoby predkladania projektov a pripravenosť na výzvy. Trenčín bol prvým krajským mestom, v ktorom sa takéto stretnutie konalo.